Čaute ľudia, ja vás zdravím do videa, dneska si zahráme hru Subnautica. A ja vám chcem v prvom rade neskutočne poďakovať za ohlasy k minulej epizóde a chcem vám neskutočne poďakovať aj za ohlasy k tej mojej novej pesničke. Ak si nepočul, určite si pustí, hej. Hodím vám odkaz pravo hore, takže určite si ju vypočuj, ak si ju ešte nepočul. Takže ešte raz obrovská vďaka ľudia za to a písali ste mi aj ohľadne tej modrej doštičky, že vraj sa nachádza tam v tej prvej hale, alebo respektíve v tej prvej jaskyni, že vraj by tam mala byť nejaká hora a že vraj v tej hore by mal byť nejaký vstup, že vraj tam je tá modrá doštička. Ja som si to proste prečítal, lebo ja si myslím, že by som na to neprišiel. Ja by som proste na to neprišiel, aj keď ste mi písali, že mám viac čítať, že ono mi to vlastne to PDAčko mi to tam písalo, hej, že kde sa mám dostať, ale problém je ten, že že už ma trošku poznáte, hej, za ten čas, čo ma sledujete, vy takí moji tí verní skalní fanúšikovia, tak viete, že proste ja si nezapamätám pomerne dosť veľa vecí, hej, takže ona keď mi to hovorila a ja som potom ešte natočil nejaké 2-3 epizódy, kde sme sa venovali úplne niečomu inému, tak ja som to proste zabudol, hej, takže takže asi tak. A my sa poďme rovno vrhnúť na to, ja to nejdem nejako zdržiavať, ale idem sa vrhnúť naspäť do toho ohnivého biomu a idem to tam zase preskúmávať. Akože ja som tam blúdil naozaj strašne dlho v tej minulej epizóde a žiadny vstup som tam nenašiel, tak idem tam blúdiť aj tentokrát, no. Takže ja typujem, že zase nejaké 2 hodinky tam budem blúdiť. Ja len dúfam, že ten vstup nejako nájdeme a idem teda sa nejako vybaviť. Ja si zoberiem asi pre istotu naspäť tie články a ja pôjdem zase na Právnovi. Pôjdem zase na Právnovi, aby som náhodou nerozbil nejako toho kyklopa, takže ja sa idem vybaviť a idem sa presunúť do toho ohnivého biomu. No dobre, ja to tu už nejako preskúmávam, ale úprimne zatiaľ tu nejaká nič nevidím. Vidím, že tu je nejaká ako keby hora. No dúfam teda, že to nájdeme v dnešnej epizóde, ten vstup. Toto vyzerá byť nejaká veľká hora, len ten vstup nájsť nejako. To bude problém to proste nájsť, tu kúrnik. Ja to tu proste obliehám do kolečka a nejaký vstup tu proste nevidím. Tu je aha, ako keby nejaký vstup, alebo nie. Nechaj ma! To čo je, on zmizol. Ja neviem, či idem dobre. To je blbosta misčí, ale tá hora je tunáka, že by som mali semku nejako. Tu je diamant, vidím dobre. Ja som zabudol aj na tú doštičku zase, kurník. No nevadí, ja si tu uložím a idem to skúsiť tam na pešo nejako prejsť. Tak poď. No tu je koniec, tak to nebude ten vstup tu. Tak kde môže byť ten vstup? Počkaj, ale ja mám sonar na tomto, na klzáku. Teraz to vidím, len nejako to nevyzerá ako mapka toto, či? Akože ja tu umriem zase tu umriem, len rád by som našiel nejako ten vstup. Joj, tak toto budú problémyky trošku, no. Toto budú, ejha, ešte aj tento do toho, výborne. Toto budú malinko tu nejaká problémyky nájsť to, že? Jeda, ešte aj tento! Nie, on ma zabil. Ja ešte, že som si to tam uložil, kurník. Aha, našiel som to. Je to ono? Som dobre. Povedz mi, že som dobre. Tu nás sú ako keby tie stĺpy, vidím to. Vidím to. Počkaj, si uložím. Môžem si uložiť? Ulož si. OK, uložiť, výborne. Ja som to tu dúfam našiel. Ja som to hľadal naozaj strašne dlho a dúfam teda, že som dobre tu nákači. Idem dobre. Nie, aaa! Jeda, ja som sa zlakol. Aha, vidím tu dačo, vidím tu, aha. To čo je? Som dobre tu náka, teda. To bude teda nejaký vstup do toho. Chápem to správne. Nie? Len teraz zase nájsť ten vstup, no nejako. To bude ešte problém celkom, že? Vidím vstup, viem tam ísť aj správnom. Môžem, výborne, výborne. A mám tu kyslík? Mám tu kyslík, parádička, paráda, čiže... Čo je? Tepelná aktivita. Čo to je? Ja som dostal nejaký achievement, on si sadol? On si sadol? Okej, dobre. On si len sadol, chápeš to?
Dobre, dobre, čiže keď je niekde dnuká ten prám, tak on si takto proste sadne. OK, ja idem teda to tu nejako preskúmávať. Aha, je on to vak rýchlo. Aha, tak dobre, že som si toho, dobre, že som si toho právna zobral zo sebou, lebo to sa dá asi ťažiť len s právnom, tak poď si. Ja tu môžem naťažiť jontovú krychlu, takže parádička. Tu náka je čo? Tu náka je ten portál, nie? Tu náka je ten portál, aha. Ja si stále to zoberiem teda jednu jontovú krychlu a naťažilo nám to celkom dosť, takže parádička a ide mi vložiť teda sem. Dobré, výborne, máme tu portál, ulož si. OK, ukladám si a idem teda nejako sa pozrieť, kde ten portál vedie. To som sa dostal akože kam? Kde som sa to dostal? Počkaj, počkaj, ja viem, kde sme. Ja viem, kde sme. My sme na tom ostrove, aha. Čiže ja sa viem aj z toho ostrova tunáka teleportovať, rozumiem. Rozumiem, akurát ja som ten portál nemohol otvoriť z tejto strany. Ak som to pochopil správne. OK, čiže niektoré tie teleporty si viem teda otvoriť iba z jednej strany, ak som to teda pochopil nejako správne. Tu nejaká potrebujem doštičku. OK, tu doštičku máme. Akurát ma štve, že som si proste nevykraftil tú druhú doštičku. Jeda, som sa zlakol, to čo je? To pôjde do mňa tento? Neviem, neviem, ja najprv idem preskúmať asi toto podlažie a budem to brať asi po podlažiach, lebo to bude asi najrozumnejšie. Počkaj, ja sa idem ešte pozrieť sem, toto je čo? To sme ako keby pri druhom vstupe, chápem tomu správne, alebo... Tu sú dva vstupy, alebo nepobral som to nejako? Lebo my sme išli z tejto strany, nie? Aha, okej, okej, čiže ono to má dva vstupy, chápem. Tu náka je ten portál, tu náka teda vložíme doštičku. No problém je, že nemám druhú doštičku. To má naozaj štve, lebo že vraj budem nejako potrebovať. Aha, doštička modrá, yes, yes! Naskenuj si. OK, máme ju, ja ju beriem, výborne. Výborne, toto sme potrebovali. Parádička. A viem si ju teda aj vykraftovať. Čo je? Poď sem ke mne. Čo? Ja som sa zlakol, kurník. Jontová krychla a kyanit. Aha. Čiže viem si vykraftovať aj túto modrú doštičku. Chápem. Tu bol nejaký pavúk. Ejha. Neviem, čo sa teraz stalo. Nevidím ho tu teraz. Ono to má takéto spodné podlažie. Mám tu teda ešte niečo hľadať. Niečo dôležité. Aha, pozor. Pozor, čo je toto? Jontová krychla ber. Toto je čo? Dátový terminál, okej. Okay. Idem si to asi najprv prečítať. A tu? Ježiš, potrebujem aj tu náka tú doštičku. Kurník, nemám. Ja ju nemám. Ako sa sem dostanem potom? Druhýkrát. Jaj, počkaj. Počkaj, počkaj. Ja sa tam budem vedieť dostať druhýkrát semku. Z toho ostrovu sa tam budem vedieť dostať. Okej, okay, čiže ja si doma vykraftím doštičku a pôjdem k tomu ostrovu a viem sa sem dostať z toho ostrova, lebo tu máme už portál. OK, to znie ako plán, lebo ja sa sem nemám ako dostať. Joj, to ma mrzí, len ja som zabudol na to. Ja som si ho zabudol proste vykraftovať. Ešte som si hovoril pred začiatkom epizódy, že zoženiem tie diamanty a že si ju vykraftujem a ja som na to úplne zabudol. Nevadí, čiže plán znie tak, že prídem si to tunáka pozrieť cez ten ostrov. Ja sa sem nemusím teda vracať cez tento ohnivý biom, čo je určite super, že tu mám ten portál. A ty čo, tunáka, sedíš si? Čiže ja to nemusím celé tunáka prejsť, ale vieme sa sem teleportovať, čo je určite super. Ja si idem ešte v rýchlosti prečítať tieto informácie o skameneline, čo sme tu mali. A máme tu modrú doštičku. Máme tu modrú doštičku, takže vieme sa ísť nejako pozrieť do tej budovy, čo je zarazená do tej skaly. Len sa nejako potrebujem stať je to dostať. A toto je čo tu náka? Vajce? OK, zoberiem. Ja zoberiem to vajce. Lebo v tej epizóde predtým som nejaké vajce vzácne prehliadol, takže ho pre istotu zoberiem. No a neviem, kade mám ísť von. OK, našiel som cestu. Potrebujem sa nejako dostať k tej druhej budove. Alebo respektíve k tomu vstupu do tej budovy, no. Akože bolo to tu dobre zašité, ja som to tu hľadal pomerne dlho, no. Našiel som to, výborne. Výborne, parádička.
OK, sme tu na AK, čože je úplne super, akurát, že ja sa tam bojím ísť správnom. takže ja tam pôjdem asi na klzáku. Že vraj by som mal byť schopný sa nejako dostať z každej jaskyne, ale... No neviem, či by som sa stále to nejako dostal s tým právnom, takže ja to nejdem riskovať. A idem sa tam nejako prepraviť asi len s tým klzákom, to bude asi rozumnejšie. No. Yes! Yes, sme tu, jo, a máme modrú doštičku, parádička. Ideme sa teda pozrieť, čo sa tu náka ukrýva, môžeme ju teda vložiť, tak poď. OK, máme teda modrú doštičku, odomklo nám to, chápem. Toto je nejaká pasca tu náka, že? Toto je nejaké divné s tými stĺpmi, toto je nejaká pasca, že? Aha. OK, dobre, čo mám robiť? Mám preskakovať, alebo mám to len rýchlo prebehnúť, alebo čo sa teraz deje? Hoši? Alebo to sú len svetielka? Nejaká gula sa na mňa nezosype, alebo niečo? Nejdem hrať Crasha, Bandicoota, alebo čo? Translating local alien broadcast. Warning, vaccine development program terminated. Emperor Egg hatching project terminated. Life specimens terminated. Evacuate immediately. Čože? To kde som sa dostal? Obrovská miestnosť, vidím to. Tam budem potrebovať ďalšiu doštičku, to vidím tiež. Akurát neviem, čo mi hovorila s tou evakuáciou. Toto je čo, nejaký meč? Tak skenuj. Staroveká čepel, okej. Okay. Ying a Yang. Okej, okay, vyzerá to ako Ying a Yang. Mimozemská socha. Že ja to tu všetko môžem naskenovať, vidím to. Ej, počkaj, aha, mne sa to dalo, dalo sa mi to skenovať nejako, aha. Fabrikátor jontových krychlí, to si robíš srandu? Že ono mi to bude generovať nejako jontové krychle, akurát, že... Ako sa sem dostanem s tým pravnom, no? To je otázka. Tu mám ešte veci na sken, tak poď. Okej, okay, tu je toho strašne veľa. Mám to asi všetko naskenované tu na AK. Ešte tohto by som mohol, že? Mimozemský robot. Mám ho. Okej. Okay. Mám to. Ja vidím ten databox. Vidím ten databox, takže ja ho idem zobrať, už keď som tu. Okej, okay, okej. Okay, máme teda New PDA a... A idem si to asi prečítať. Idem si to teda... Urník, som sa zlákol. Idem si to teda v rýchlosti všetko prečítať a pôjdeme teda ďalej. Čo je, kurník, ja si tu či... Tak ide do mňa. Ja som si to nestihol prečítať. Tak poď, čítaj, kde som to skončil? Ten enzym, o tom enzyme som čítal. Aha, okej. Okay. Subjekt byl uloven a chován ve speciálny vybudovaném zařízení. Okej. Okay. Oni tu náka nejako zavreli a chovali nejakého leviatana, ak som to pochopil správne. Neviem, ale idem to tu teda nejako v rýchlosti preskúmať a pôjdeme z tejto strany. Okej, okay, tu je vstup k portálu, vidím to. Aha, ja som tam už rovno vložil tú krychlu. No dobre, no. Dobre, čiže máme portál. Kde nás to portne? Kde nás to portlo? Ja neviem, mám si tu teda hodiť nejakú bojku, alebo je to veľká blbosť? Ja neviem. Mám tu dve bojky, tak hoď si sem bojku. Dobre, mám to... mám to označené, ja som si to pomenoval vstup obiom, hej? akože ohnivý biom. Takže mám to označené, ak by som sa chcel nejako dostať... Dostať semku cez tento portál. Radšej si to označím, mám tie bojky, takže... Bude to určite lepšie, podľa mňa. Lebo budem sa sem vedieť dostať aj... Nejako z druhej strany, keď tu mám ten portál, čo je určite super. Že sa nebude musieť trieskať cez ten ohnivý biom. No, dobre, čiže ideme do ďalších dverí. Eha. Tu náka chovali nejako tých leviatanov, ja to nechápem nejako si. Koha, toto viem naskenovať, okej, okay, tak skenuj. Ďalšia rúrka na sken, tak skenuj. Otokové potrubie nejaké. Datový terminál. Viem sa dostať aj nejako ďalej, stade to? Neviem. Neviem sa dostať ďalej, chápem. Okej, okay, tak môžeme ísť hore asi. No, dobre, čiže... Túto sme preskúmali, ešte túto. OK, ďalší portál. Ďalší portál, len ja už nemám proste jontovú krychlu. Poďme teda preskúmavať ďalej. Jeda! Nestráž ma, kurník.
Ještě raz, dva, tři vstupy tu mám. Tam ten další vstup, nevím, jakou doštičku tu budem potřebovat, to je tiež otázka, alebo už mám len oranžovou. Aha, čiže já se sem aj tak nedostanem, lebo potrebujem vykraftovat tu modrou doštičku, chápem. Možno, že tu někde ještě bude v týchto troch vstupoch. Další portál, člověče. No čo, tu bude další portál? This room appears to be a biological archive, storing more than 40 indigenous egg specimens in different states of development. Okej, dobré, chápem. Okej, další datový terminál. Ten morský císar zase nějaké výzkumné data. Ale tu jedno vajíčko chýba, ako keby. Okej, už máme len posledný vstup. Máme posledný vstup, akurát, že si chcem ešte prečítať tieto všetky veci, čo sme pobrali. Okej, chápem, čiže toho morského cisára oni tu náka nejako chovali, ak som to pochopil správne, ja neviem, ja som strašne zmetený, máme tu poslednú cestu. Ďalší portál. A môžem ísť už len semku, tam je tá modrá doštička, ktorú nemám už bohužiaľ. Ale vieme si už vykraftovať, čo je určite pozitívna správa a vieme ísť semku hore. Ešte to preskúmame teda nejako tu náka. Toto je čo? Nejaký zárodok? Zárodok morského cisára, aha. Čo je? Zase normálne sa mi premihla tá obrazovka, alebo sa mi to len zdalo. Aha, môžem naskenovať, vidím to. Skožábka, vajce morského cisára. Ale ten je pomerne dosť veľký, človeče. Vyzerá, že to bude pomerne dosť veľké zviera, keby to vyrástlo. Všetko je super, akurát nemáme tu modrú doštičku. Nevieme sa dostať ďalej, ale je tu viacero tých portálov. Čiže ja sa teoreticky sem viem dostať aj proste z toho klasického svetu. Že nemusel by som chodiť cez ten ohnivý bajom. To by bolo lepšie podľa mňa. Ideme si prečítať ešte tieto veci, čo tu máme. Ja by som skôr chcel nejako otvoriť ten portál. Alebo respektíve tie všetky portály, ktoré sme tu našli, lebo ja tým pádom môžem stáť to ísť preč z tohto ohnivého biomu. Ja by som to spravil, ja sa proste vrátim, zoberiem si ontové krychle a naskladám ich proste do tých portálov. Okej, sme pripravnoví. Takže zober si ľudne aj 7 tých krychiel a poď ideme naspäť. Poď, ja už nemám život, poď. Výborne, stihol som, ja už nemám život, kurník, mám už len jednu lekárničku, jednu vodu a pár jedla. Ja idem odomknúť nejako tie portále. No poď, kde sme? Niekde blízko baráku, poď. Kde to som zase? Ostrov 1000 metrov. No ja som tu náka pomerne ďaleko. No, ja budem hľadať ten portál, ktorý bude najbližšie proste. Kurník, neuberaj si, už nemám lekárničky. Budem hľadať portál, ktorý je najbližšie k nášmu baráku, aby sme sa tam vedeli dostať od baráku. A tu náka oproti nám boli ďalšie dva portály. Tak poď. No, tu máme ďalší, tak poď si. Niekde blízko baráku mi ho vygeneruj, prosím ťa. Niekde blízko môjho baráku, poď. Tu podľa mňa presne viem, kde sme. Tu sme pri tom vstupe. Vstup jedna veľká diera, okej. Že tu náka viem, kde sme a ešte máme jeden portál, tak poď si. Tu bol posledný portál a keby nás to vystrelilo proste niekde blízko nášho baráku, tak je to ideálne. No, kde sme? Sme 1000 metrov od nášho baráku. Toto je celkom dobré tu náka. Tu vyzerá, že to máme podľa mňa najbližšie. Tuto máme proste 1100 metrov od Seamotu. Okej, ja som to označil vstup o biom 2, hej. Tam je vstup o biom a tu je vstup o biom 2. Okej, čiže vieme sa dostať do tej základnej miestnosti aj stade to. Čiže to je super. Čiže ja nepotrebujem sa sem už trieskať nejako cez ten ohnivý bajom, čiže parádička. No, ja už nemám vodu, nemám jedlo, nemám lekárničku. Ja sa idem v rýchlosti prepraviť k nášmu kyklopovi. Okej, sme doma. Ja som po ceste naťažil ešte nejaké materiály, takže určite parádička. A ja si myslím, že v tej ďalšej epizóde sa môžeme teda vrhnúť úplne spokojne domov a všetko riešiť z domova, lebo máme tam bojky. Máme tam bojky k tej purpurovej doštičke, kde sme to neodomkli, aj k tej modrej doštičke. A určite to môžeme riešiť potom už z domova, nemusíme sa nejako tu nakatrieskať cez ten ohnivý bajom, čo je určite super podľa mňa. Ale na to sa určite pozrieme v tej ďalšej epizóde, lebo pre dnešnú epizódu to bude už naozaj všetko. Ja sa s vami pre dnešok lúčim.
Čau tě.